My sme, že trouble double, akože problémová dvojka, že 1 + 1, 2, problém. A vieš, čo je ešte 1 + 1? Hairburst. Jedno dáš do košíka, druhé dostaneš zadarmo. A je jedno koľko, aj keby toto dáš, že 4, tak dostaneš 8. To fakt? Áno, spravila som ti dokonalé zásoby. Pozri sa, všetko mám na tie tvoje hnusné vlasy, čo ti tam brovky skáču hore po cestičke. Zlátko, takže ja som ti pri tejto zlave 1 + 1 objednala asi, že všetko, lebo ty vlasy postupka, ale neostrihané. Tebe len tie suché konce odišli na dovolenku, lebo vlasy drátenka na riad. Dobre? No a masnota ani nehovorím, ale dobre, však dĺžka tiež, tam 10 cm, tam 20, tam aj 4. Dobre, nevadí, všetko ti pomôže, všetko. Vieš čo, tak ďakujem moja. Vieš čo, ja objednám aj moje mame a tá už skoro nemá vlasy jak pelikán, vieš. Ale nevadí, nemáš náhodou nejaký kódik? Samozrejme, že mám trouble 10 a máš 10% dole.